Pán poslanec, ako to dopadne dneska s tým Hlinkom, čo myslíte? No, to ešte neviem, ešte prebiehajú kolorárne debaty, takže... Ale za vás viete, nie? Ako odvolíte? Za Smer? No nie za vás osobne, ako poslanca, však to není vo vládnom vyhlásení nič. Nie, to bolo Taká čisto symbolická prkotina, ktorá len proste ľudí rozoštváva. Nemyslíte, že by bolo rozumné to proste zmietnúť zo stola? No, je faktom, že táto téma neexceluje, nedáva dokopy celú spoločnosť, ale ju rozdeľuje, čo sme kriticky hodnotili aj na poslaneckom klube, aj v tých kulárnych debatách a je to škoda. Takže budeme musieť nejak zohľadniť tento fakt. Keď to spoločnosť rozdeľuje, tak prečo nepríjmete stanovisko, že v takomto prípade nie je dobré, aby sa jednoducho celá spoločnosť zaväzovala k úcti k Hlinkovi? No práve preto, že ešte prebiehajú debaty, tak sme ešte nestihli definitívne stanovisko zaujať a to práve sa bude v následujúcich hodinách. Dúfam, že rozhodne sa rozumne. Lebo už bol taký náznak, keď minister kultúry Maďarič hovoril, že ak by aj ten zákon mal prejsť čo len tesnou väčšinou, takže by to bolo vlastne kontraproduktívne. Áno, súhlasím s jeho slovami. Lebo keď prejde takto, tak akože jeden Hlinka, hoď aj vydezinfikovaný, tak potom príde čo? Akože a budete hlasovať v súlade s týmito slovami? To definitívne stanovisko, na ktoré ste sa pýtali, ešte len padne. Ale snáď ako slobodne môžete sa rozhodnúť za seba, nie? Musí to byť akože v rámci disciplíny poslaneckého klubu, však ide o čistú symbolickú vec, nič akože dôležité z hľadiska vlády, nič proste čisto, aby sme dali body Slotoviča. Debata, ktorá bola na poslaneckom klube strany Smer, viedla práve k tomuto, že budeme mať možnosť hlasovať nie jednotne, ale podľa voľného hlasovania. No ale čo je to za postoj? Ak to nie je agenda Smeru, tak prečo ju Smer vlastne podporuje? No ale ešte Smer nepovedal, čo urobí. Preto by som nerad prejudikoval, že či podporí alebo nepodporí. No skúste rozumne, pán poslanec. Skúste rozumne. Aby proste sme sa nezabrízli. Skúsime rozumne. Ďakujem. Ďakujem.